Milá Maťka, nakoľko tento rok tráviš Vianoce ďaleko od domova, rozhodla som sa spolu s mojimi pomocníkmi ti trošku spríjemniť chvíle v Dubaji. Milá Martinka, tieto Vianoce si asi budeš stráviť trošku ďaleko od nás. Ja s takouto formou by som ti chcel zaželať najkrajšie Vianoce, aby si mala aj pár darčekov pod stromčekom, ak tam nejaký vôbec máte. A do nového roku šťastíčko, zdravíčko a božské požehnanie. A s takouto formou by som chcela takúto pusunku, aby si na nás nezabudla. Maj sa pekne tam. Ahoj. No, Hey Martina, it's me Agnieszka. I wanna wish you Merry Christmas. Have a nice time in Dubai. Bye. Serus, chcem ti vám zaželať šťastné a veselé Vianoce. Milá Maťa, veselé Vianoce a šťastný nový rok ti želajú Monika a Zdenka. Maťu, čaves, chcem ti popriať šťastné a veselé Vianoce a krásny nový rok. Veľa šťastia, ktoré som ti napokon trošku poslala, veľa lásky a ľudského pochopenia a koláčkové seanse sú už nuda bez teba, takže sa konečne vráť. Matík, prajem ti šťastné a veselé Vianoce do Dubaja a takisto ti to praje Racil Belveder, ktorý asi nevidíš, ale bolo tam strašne veľa ľudí a nechcela som nejak tam nahrávať video, ale prajem ti teda šťastné a veselé Vianoce, aby si to užila v Dubaji s 28, neviem koľko stupňov. A mám pre teba takisto aj vianočný darček, takže keď prídeš domov, tak na teba bude čakať. Maj sa krásne, posielam pusku. Ahoj Mati, aj my s Kikinkou ti prajeme šťastné a veselé Vianoce, aby si bola spokojná, zdravá, aby si sa stále usmievala nielen navonok, ale hlavne vo vnútri v srdiečku. A dúfam, že sa ti náš darček páčil a že nezabudneš na to, že ťa doma čakáme a že nám chýbaš.